International Aviation Days SIAF 2023. Medzinárodné letecké dni SIAF 2023.
úplne najbližšie už tam čakajú. Antisocial Odry's plane park there yesterday put up a display. Oh yes, I did see some of that, yeah. When he does that, yeah, I've seen something similar in Australia at Avalon, but the Aussies you'd expect it. Yeah. Thank you.
baci, grazie. Per esserti in fotografo. NG aerovodochody, partner tohto podujatia, a dovolím si tvrdiť, že naši teští priatelia opäť thank you.
výnimočné tvorivé myslenie v tomto smere. To bolo aj slovenského vynájezdcu, Jana Patinka. Aj jeho vrtulník sa odpýtal. Bolo 13. marca. Bolo to 105 výroky.
Thank you.
Thank you.
který podá mi také standardné, ale může být tak jingle a změna konfiguráce. Toto, čo vidíte, toto prvýkrát vidím, že to chlapci tu robia na spartane. Skos, takto sa vyklesáva, takto to robia na boku. Čo to má na boku? Sú tie konfigurácie, že vyklesujú brzdia. Počkáme si, že
konfiguráciu. Tu na letisku v Malackách JAS 39 Gripen presne viete, keď to volá, zanechá nejaký dojem a myslím, že Ondrej Španko sa dnes môže tešiť na hangár party, lebo je to možné, že bude horúce šatia, že na nejaké našu planétu počnem do finálsu. Did you like the video? Give it a like. Want to see more videos? Please subscribe.